pamätám si, keď som prvýkrát videl film Pláž s Leom DiCapriom. I hneď som zatúžil zažiť kúsok tajského raja na vlastnú kožu. Od roku 2000 sa Tajsko neuveriteľne zmenilo. Ja som mal to šťastie, že som ho navštívil hneď niekoľkokrát. Posledná návšteva však bola úplne iná a urobila na mňa obrovský dojem. Na luxusné cestovanie si nepotrpím, no aerolinky EVA Air trvali na tom, aby som letel čo najkomfortnejšie. A tak som sa samozrejme obetoval. Inak, Slováci majú pri cestovaní do Thajska jednu obrovskú výhodu a tou je priame letecké spojenie Viedeň-Bangkok. Večer nasadneš, ráno si v Thajsku. Na letisku sme vydržali len niekoľko desiatok minút a už sme opäť zlietli. Náš dnešný cieľ je džungla, teda národný park Khao Sok. Žijú tu divoké slony, leopardy, tigre či čierna tarantula. Preto ma ubytovanie na strome celkom potešilo. Napokon najväčší strach som nemal z predátorov, ale z tých najmenších zvierat, teda komárov. Je 6 hodín ráno. Je tu taký zaujímavý jav, že prší a zároveň neprší. Je tu obrovská vlhkosť. Takže ako najlepšie začať deň v džungli? No predsa ranným kúpaním. Prečo ľudia idú do džungle? No aby zažili džunglu, nie? Ďakujem za každé nové ráno! Toto je Andrej. Andrej miluje prírodu a tým si ma okamžite získal. Je to tiež človek, ktorý pred 30 rokmi rozlietal Slovákov do Thajska. No tak prvé, akože kúpanie máme za sebou a môžeme si ísť do raňajky. Kým ja som si dával na raňajky rýžovú polievku s ovocím, miestny kocúr si pochutnával na jašterici. Cestou do dnešného cieľa sme sa ešte stavili na lokálnom trhu a posilnili sa čerstvým ovocím. Čaká nás totiž niekoľkohodinová plavba loďou a na vode strávime 1,5 dňa. Nachádzame sa na tzv. Raft House, to znamená, je to taký hotel pozostávajúci z malých bungalov na vode. Čo je zaujímavé na tomto rezorte je to, že je na krásnom mieste. A čo je ešte pekné, že všetko je také jednoduché. Napríklad elektrika je tu len od 6. do 9. Ubytovanie je veľmi také asketické. Takže je to ideálne miesto pre dobrodružné povahy. Andrej, čo všetko sa tu dá robiť? Tá otázka znie úplne nesprávne, akože tu sa nedá robiť nič, tu sa dá jednoducho byť. Lebo je to tak magické miesto, že ho treba nasávať. A keď človek chce nejaký pohyb alebo nejaký adrenalín, tak samozrejme je tu dostatok príležitostí. Takže dá sa ísť na hiking, na prechádzku do džungle, dá sa pozrieť koralová jaskyňa, dajú sa požičať kajaky, môžete si tu zaplávať. Alebo jednoducho si otvoríte pivečko a nasávate túto krásu.
My sme samozrejme nezostali len pri pivečku, ale vybrali sme sa do koralovej jaskyne. Tam som sa na chvíľu cítil opäť ako doma na Slovensku. Až kým som neuvidel stalagmity pripomínajúce koralové útesy. A nebol som jediný všímavý. Sprievodca si tiež všimol, že som si z kúpania v rieke prinesol zaujímavý suvenír, niekoľko centimetrovú pijavicu. Sprievodca nás tiež upozornil, že v jaskyni sa zhromažďujú temné sily a tak sme v nej s Andrejom nezostali príliš dlho. Vstup do džungle je na vlastné nebezpečie. Na Slovensku máme medvede a tu sú slony nebezpečné. Ak tu stretnete ázijského slona, prípadne celú rodinu, máte problém. Sprievodca hovorí, že ak počujete praskanie stromov a dubot, treba utiecť do bezpečia. Vizuálny kontakt sa často končí fatálne, avšak nie pre slona. A preto nenamietam, keď Andrej chce ísť prvý. Napokon najväčší strach som mal opäť z tých najmenších zvieratiek. Na svete existuje 850 druhov tarantulí a 3 z nich žijú v Tajsku. Milé však. Dobré ránko, ja vás zdravím z tohto úžasného miesta. Je asi 6 hodín, začalo svítať. Je to tu absolútne tiché, aj v noci. Človek tu okamžite zaspí. Ešte pred ranejkami pôjdeme na takú rannú plavbu loďou. Takže teším sa. Čaute. A potom sa to stalo. Priamo k nášmu ubytovaniu prišiel medveď. Keď sa človek stretne s takýmto zvieraťom z očí v oči, všeličo mu prebehne hlavou. Je to na jednej strane vystúpenie z komfortnej zóny, no zároveň cítiš, aké si spojenie s prírodou. Tento jedinec bol mimoriadne krotký a zároveň zvedavý. Keď si láhol, mal som pocit, ako by mi povedal: tak, som tu, pozri si ma a uži si svoju dovolenku. Krátko na to odišiel a divadlo sa skončilo. Tajci sú inak úžasní ľudia a fascinujú ma. Počas pandémie tu nebolo takmer nikoho a miestni obyvatelia prišli o všetky príjmy. Napriek tomu sa títo ľudia nikdy neprestávajú usmievať a je to úžasné. Úžasné je aj toto miesto, ale len ťažko som prijal informáciu, že sa musíme presunúť ďalej. Okolité kopce
mi pripomínajú skôr Tahiti než Tajsko. Zo všetkých kútov tohto miesta som cítil totálny pokoj a harmóniu. Ťažko sa to popisuje, to jednoducho treba zažiť. Naša púť však pokračuje a presúvame sa po vode do ďalšej destinácie menom Krabi. Kým sme si pochutnávali na lokálnych dobrotách, všimli sme si tiež zaujímavú novinku. Naša aktuálna destinácia Krabi totiž v noci vyzerá skôr ako Amsterdam, než ako Tajsko. Dôvod je jednoduchý. Miestna vláda sa v roku 2022 rozhodla vyradiť marihuanu zo zoznamu drog, čím ju prakticky dekriminalizovala. Tajsko tak zažíva obrovský boom a marihuanu kúpite bežne aj na trhu. Kým bežní turisti si užívajú nádherné pláže a sladké nižnerobenie, mňa to po jednom dni ako si prestalo baviť. Môžete si dipnúť, kde presne som skončil. Je to prvýkrát, čo robím turistiku v Tajsku. A je to takýto rock climbing. Taká troječka by som povedal, že to je. Ale v pohode. No tak, kto by to bol povedal, že aj v takej krásnej dovolenkovej exotickej destinácii, ako je Tajsko, Krabi, nájdete takéto turistické chodničky a práve ideme pozrieť na tzv. Viewpoint a potom budeme pokračovať na lagúnu, kde sa veľmi teším, lebo je tu hrozné teplo a chcem sa okúpať rýchlo. Takže toto sú také zaslúžené viewpointy, že nedostane sa tam autobusom, ani električkou, ani nejakou.
rozhodli sme sa dôjsť až k lagúne. Upozorňujem, že vstup bez prievodcu je len na vlastné riziko. V spojitosti s totálne premoknutým terénom a blatom sú to podmienky, ktorých si siahneš na svoje psychické, ale aj fyzické rezervy. Andrej, aké sú pocity? Pocity sú také, že človek má strach, aj keď tu už raz bol, ale vtedy sa tu nešmykalo. Takže veľký rešpekt pred prírodou a radšej trikrát sa zabezpečiť, zazichrovať, pozrieť si tú cestu a pevne sa držať rukami. Tak. Žiadne zaváhanie. Ktorí majú odvahu, tak môže prísť na takéto krásne miesto. Čarovné. Ešte aj ducha plný je ten Roland. Sa pozrite na ňo. Ospravedlňujem sa. Som niekoho urazil. A teraz toto hore. A teraz toto hore. Priateľe, objavili sme čaro Janošikových dier v Thajsku. Dneska som sa rozhodol, že pôjdem, že si spravím trošku vlastný program. Požičal som si kajak a nie sú tu v podstate žiadne obmedzenia pri tom kajaku, teda jasné, že sa očakáva, že človek nepôjde niekde na otvorené more, ale dá sa to tu krásne všetko vlastne prejsť na tom kajaku. Sú tu úžasné skalné útvary, rôzne jaskyne, treba si dávať pozor, aby sa človek nedostal príliš blízko k skalám, lebo tá voda ho tam môže nepekne zošľahať. A takisto si treba dávať bacha na všetky tie lode, ktoré chodia. Táto Rally Beach, dneska som si ju bol pozrieť vlastne z viacerých miest. Jedno z nich je tento skalný útvar, kde sme boli hore, odkiaľ je úžasný výhľad. A potom takisto aj vľavo vlastne, čo je jaskyňa a nad ňou tá džungla, tak tam sme boli tiež. A tiež sme si vlastne odtiaľ pozreli krásne celú tú zátoku. Takže toto ako výlet určite odporúčam. No a vlastne, ak si požičáš kajak, dajú sa nájsť aj krásne ďalšie pláže, ako je táto napríklad. A idem sa teraz pozrieť na ďalšie.
is good. Nachádzame sa práve v meste Ayutthaya, čo je bývalé kráľovské mesto a tiež bývalé hlavné mesto Tajska. To, čo tu vlastne pozostalo z toho pôvodného mesta, je roztrúsené ako keby po celej tejto metropole. Určite odporúčam si na to vyhradiť celý deň, alebo teda možno aj 2 dni. Prejsť si to celé, je to historicky veľmi zaujímavé. Čo sa tu stalo je, že Barmčania napadli hlavné mesto Tajska a vlastne chceli ho totálne zničiť. Zrovna to zaujímavé, čo sa im takmer podarilo. Zaujímavosťou je, že všetkým sochám budhov vlastne odstránili hlavy. A vlastne tento príbeh úzko súvisí s mestom Bangkok. Počas tej invázie Barmčanov vlastne Tajci utekli z hlavného mesta bývalého. Totižto oni na nich utočili so slonmi. Tým, že Tajci nemali tých slonov, nedokázali sa tak brániť, tak preto boli vlastne Barmčania aj úspešní. Tajci sa teda zdali a presunuli sa do Bažín, kde vlastne vzniklo mesto Bangkok. Pretože v Bažinách už slony neboli tak bojaschopné, takže Barmčania už na Bangkok potom neutočili a preto aj hlavné mesto je dnes Bangkok. Človek pri návšteve mesta Ayutthaya zažije rôzne pocity. Mesto je starobilé, krásne, no zároveň som zostal šokovaný z toho, ako veľmi ho poznačila vojna. Tajsko sa z tejto vojny poučilo, pretože v nej nie je už niekoľko stoviek rokov. Naivne dúfam, že sa z toho poučí celý svet. A poučiť by sme sa mali aj z toho, ktoré atrakcie podporovať a ktoré nie. Jazdenie na slonoch nájdete azda v každom kúte Tajska, no miest, kde sa k týmto zvieratám skutočne správajú s úctou a bez týrania, nájdete len zopár. Prekvapuje ma, koľko ľudí to stále ignoruje. Kvôli jednej fotke na sociálne siete sú schopní urobiť všetko. Je mi toho zvieraťa, ale aj tej pani ľúto. Ešte, že už odchádzame. Neviem si predstaviť návštevu Tajska bez toho, aby som vynechal Bangkok. Preto našou poslednou zastávkou je práve táto metropola. Andrej nás povodil po známych i menej známych miestach a to všetko v rekordne rýchlom čase. To však nebol ten najkrajší moment. Ten nastal vo chvíli, kedy slnko začalo zapadať za obzory. Vtedy táto metropola dokáže naplno zažariť. Po 2 rokoch obmedzení je Tajsko späť v plnej kráse. Je dostupné pre všetkých a je to vidno. Bangkok je opäť ako Las Vegas juhovýchodnej Ázie.
je hlučný, špinavý a plný prekvapení na každom rohu. A prajem si, aby tieto prekvapenia objavovalo stále viac ľudí aj u nás. Pri návrate domov ma totiž hneď vrátilo do reality to, ako málo sa u nás ľudia usmievajú a ako často nevedia nájsť spoločnú reč. Áno, každý máme nejaké problémy, ale ak ma Tajsko niečo naučilo, potom je to to, že úsmev je zadarmo a môžeš ním vylepšiť deň nielen sebe, ale aj kope ďalších ľudí. Myslím, že teraz to všetci potrebujeme. Pozrite sa na Andreja. On to pochopil už dávno.